a sme veľmi radi, že sa môžeme opäť stretnúť pri ďalšom K-podcaste a dnes je to taký výnimočný K-podcast, pretože tu máme našeho Jonathana. Jonathan, vítaj. Ďakujem. Čau Ja sa veľmi teším, lebo s Jonathanom sa poznáme dlhé roky. Kedy sme sa stretli? V 2002. na tábore v Malej Lodine. V 2002. čiže prešlo už veľa vody, naozaj v Hornáde pri Malej Lodine. Johnny, takže máme krásnu tému pred sebou, lebo dnes sa veľmi hovorí o, o digitalizácii, hovorí sa o tom, že mladí e, sú častokrát napojení na displej a v tvojom prípade je to opačne. V tvojom prípade ty si človek, ktorý má veľmi rád prírodu, ktorý má veľmi rád ten, ten vzťah k externým veciam, teda nielen sedieť za počítačom, teda nevyhnutne, keď musíš, ale... teda najmä starať sa o veci, ktoré sa týkajú vonkajšku, máš rád krásu, k tomu všetko sa dostaneme, ja nechcem predbiehať. Zdravíme ešte našich instagramerov a chcem povedať, že môžete písať takisto otázky na Instagram, keď chcete nejakú položiť. Jonathan a my potom si prečítame, pozrieme sa na to. Poďme teda k téme. Super. Johnny, takže ty si vyrastal, uh, narodil si sa v Novej vsi, keď si dobre pamätám, ja, ja. ale ale mal si e, takých predkov, tvoje korene siahajú pod Tatry, do takej malebnej dediny, ktorá sa volá Lendak. Kde sa vlastne zrodil ten tvoj sťah v prírode? Bolo to tam, bolo to tak, kde inde? Ako, ako si prežil tvoje detstvo? Dobre si povedal, že som sa narodil z pískej Novej Vsi. A, a ja hovorím, že som sa narodil v slovenskom raji, <laughs> keďže som tam bol 24 hodín denne. A... Môj vzťah sa v prírode zrodil asi tak, že náš ocko nás bral ako malých, mňa aj sestru, keďže sme dvojičky, tak nás ťahal do prírody. Sme chodili do Suchej Belej na kláštorisko a robili sme také 11-hodinové túry. Aj keď vtedy, nie že nejak by sme to si vychutnávali, moja sestra väčšinou bola taká zachmúrená, plakala, nechcelo sa jej, ani mne sa dvakrát nechcelo ale on mal taký veľmi pekný pohľad na prírodu a je taký romantický typ. Čiže častokrát nám ukazoval, pozri, aký vodopád, vtáčik, západ slnka, ja že, oci, čo na tom vidíš? <laughs> <laughs> a ja som vtedy nič na tom nevidel, ale, ale keď uh, som dospel a bol potom neskôr aj, uh, sme začali v komunite tiež chodiť na túry, tak sa ten vzťah opäť tak vynoril, ale už som videl aj tú krásu. Mm -hmm. No a Lendak si spomínal, moja mamka je z Lendaku, taká rarita, to som sa vždy smial, že mami, že ty si pod Tatier a ty si nikdy v Tatrach nebola. <laughs> a môj ju stretol, ona robila na popradskom plese, ale nechodila nikdy na štíty a môj otec robil aj vodcu, takže robil toľko výstupov. A Takže to je taká rarita na lenda, mm -hmm. že nie všetci, čo bývajú v tej dedinke, chodia aj na túry. Ale aj tam sa môj taký vzťah k prírode mm, ešte viacej tak neviem, ako to povedať, vycibril alebo mali sme chalupu v bachledovej doline. Mm. A tam sme chodili do lesa, do vlastného lesa v zime na stromček vianočný s vlastnou pilečkou <laughs> A, Neviem, či toto by som mal hovoriť inak, ale tak to bol les. náš les. No, susedové stromy boli krajšie, ale... O, to boli zimy, keď bolo meter snehu. Mm. A my so sestrou sme sa brodili po pás. Neviem, či to niekto ešte pozná z, mm -hmm. z mladých alebo z detí, že sa ti zapichne noha úplne až um, úplne po, po pás. Mm -hmm. a, mu a musel som sestru ťahať zo snehu von. Mm -hmm. Koľkokrát sme prišli celý mokrý. Mm -hmm. No a tam takisto, hej, ten výhľad na Belianske Tatry, Havran Vidla, krásne, keď sme išli s tým stromčekom, takže to, tak prirodzene to tak prišlo. Spomína si, si na deň, to, možno si nespomínaš, ale možno ti ro, rodičia <laughs> hovorili teda, Ocko, kedy si bol prvýkrát na túre a ako si bol? Ah. <laughs> takže máš pravdu, nespomínam si, iba z rozprávania viem, že moja prvá túra boli Rysy. Mm -hmm. Uh, takže um, to boli ešte také staré sedačky, drevené, dreveno-železné. Takže mamka ma vyniesla na rysy, sestru Ocko. Tak je bola mamka na štíte. No, no to už boli, keď sa, keď, keď sa ju snažil tiež nejak motivovať, že by aj ona tú lásku k prírode získala. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže moja prvá túra, celkom slušný štít v Tatrach. Koľko si mal rokov? Dva roky som mal. Dva roky sú. <laughs> Super. Poznáme tiež jedného brata nášho Lukáša. Pozdravujeme do Skleného. Ten tiež takto chodil, že odskoho niesol, ešte bol malý, malý. Hore na štíty, krásne. Takže určite už tam v, tom, v tej dobe, určite sa to nejako do teba dostávalo, vštepovalo. Ten vzťah, ja napríklad sa priznám, že ja som zase zo západu, kde absolútne žiadne štíty nemáme. Je len, len teda nížiny a nedovidíš. Takže ja tiež som začal chodiť vlastne na štíty až v komunite. Aj vďaka teba, aj vďaka vám, tu, že sme chodili na túry. Perfektne, no dobre. A poďme trošku ďalej, teda uh, presunieme sa na obdobie, kedy, kedy ty si sa nejak stretol s komunitou. Hej, my sme sa stretli, ako si spomínal, v roku 2002 na tábore mladých. Uh, ako sa nejak spojili tvoje cesty s komunitou a teda celkovo s mladými v komunite, lebo ja teraz si ťa nepamätám uh, ešte s dlhými vlasmi, ale viem, že jedna sestra ťa prezývala Leonardo, ano. lebo si nosil dlhé vlasy. Hej, čiže... Bol si chlápec, vyrastal si na sídlisku v Smižanoch či v Spiskenovej vsi? No, spis, je to v Spiskenovej, pri Smižanoch. No. Ako si sa dostal na ten tábor medzi mladých, kde sme sa vlastne stretli, ja som mal vtedy 16 rokov. Si to, toľko vi ty, viec si povedal, že <laughs> teraz na ktorú vec skôr odpovedať. <laughs> ja som najprv myslel, že myslíš ako sa naše dve cesty skrižili. Ako som. mnou? Dvoch, hej. <laughs> Ale na, na tábor som prišiel, no, to bolo, ja som v to leto, no bol to ešte maj, keď som bol na Turice, kde ma moja mama pozvala uh -huh. a tam ma veľmi oslovil štýl komunity, keď som si prvýkrát povedal, že wow, tak toto je kresťanstvo a tam bola ponuka ísť v lete na tábor. Ja som v živote na žiadnom tábore nebol, takže som sadol na vlak a do malej lodiny so spiskej osobáčikom mm -hmm. som prišiel. No a spomínam si hlavne na to naše stretnutie, nás dvoch, lebo síce ja som mal také dlhšie vlasy, nejak pokrk, ale, o, ale ty si mal červené vlasy. A, a vieš, že moj, moja prvá taká reakcia, ja sám vo vnútri som si povedal, že keď ste sa ku mne prihovorili a ste hovorili, že idete tiež na kresťanský tábor, ja som si povedal, že odkedy pankery chodia, sú kresťanmi. Lebo si mal reťaz, nejaké tie vysoké také kanady. No a tak som bol úplne tak preplesnutý už na stanici, na tej malej... Pred začiatkom tábora. Malá lodina, tabula, čo už sa že A skáďal ste ze Serede. Tak to bol, ten prízvuk bol perfektný v prvý krát, tiež som sa stretol oh. s takýmto nárečím, mm -hmm. takým tvrdším, ako sa vypráví tam u vás. Takže bola sranda hneď od začiatku. Dobre, to necháme teraz tak, to, to by bol môj príbeh, ale teším že ste to zasiahlo. Ale je práve, že ten tábor poznačil aj tvoj život, teda môj veľmi, lebo ja vlastne ano. na tom tábore sa začala moja cesta vlastne, ktorá pokračuje až do dnes. Ale viem, že ten tábor poznačil aj teba. My sme vlastne boli spolu v skupinke na tom tábore. Petra bola našou vedúcou. Čo, čo sa tam udialo také konkrétne s tvojim životom? No, na, na ten tábor som prišiel už uh, s istým rozhodnutím, uh -huh. že, že chcem žiť naplno pre Ježiša. Uh, proste bez nejakých hraníc a uh, 24 <laughs> hodín denne. A, ale nevedel som si to predstaviť, že ako by to mohlo byť. A tiež Koinoniu som poznal veľmi málo na to, aby som vedel, že čo to je. No ale ten tábor ma hlavne, že tam bolo veľa mladých ľudí, ktorí takisto chceli žiť takýto život ako ja. Mm -hmm. Ale aj sa rozhodli, že bolo to skôr také normálne, že, že my chceme žiť pre Ježiša a nezarábať nejaké peniaze úplne zadarmo do, ako do, dobrovoľníci do konca svojho života. Takže tamto sme brali, že však to, to, to je také normálne. Hej? Uh -huh. A oslovilo ma štýl kázania uh, vládka. To, je, to bol bývalý kukláč, mladý muž, ešte nebol kňaz. <laughs> Ďalší bol Adriano, ani, <coughs> on tiež bol mladý Chalan, taký 30-ročný. Uh -huh. A pačila sa mi taká ich horlivosť v kazani, uh -huh. ale potom aj tá charizmatickosť uh, na modlit pri modlitbe. Uh -huh. Tiež som to bral jak normálne, hej. hoci som sa, možno to boli prvé dny, čo som sa stretával uh, tiež s darom jazykov, uh -huh. že ľudia spievajú nejak inak. Ale mne sa to zdalo, že to je že to je v pohode, že som to ani neriešil. Hej, to, mm -hmm. Také prirodzené sa mi to zdalo. Mm -hmm. Super, prepáčte, že ťa preruším teraz. Máme tu zo so pár ľudí na Instagrame. Niektorí tu že uh, ti posielajú smajlikov so sedečkami. Pozdravujeme Danku. No to na ja <laughs> len pripomínam, vidíme to aj Jima, Igora, uh, Až... ostatných známych. Keby ste chceli dať na to nejakú otázku, tak ľudne. Tam mu nejakú to môžte. pošlite z lesa. <laughs> Môžete mu to tu napísať a my to sledujeme. Dobre, Johnny, super. Teď tvoja cesta potom začala sa nejako uh, konkretizovať viac uh, v v živote. Uh, my sme spolu prežili dosť rokoje zlaté itke a ja. uh, boli tie zavalení častokrát snehom. Minus 12, minus 15 ráno. Uh, ty si bol taký charakteristický tým, alebo ja prezradím na Jonatana, že Jonathan je uh, charakteristický tým, a takú vlastnosť veľmi silnú, že on je verný. Hej, že on proste sa verne drží pána, bratov, priateľov. A ja poviem také prírody tvoje, ty si tak verne doprovádzal nášho Milana. Ty si teda ešte nebol kňaz, bol si ministrant. A doprovádzal si Milana na všetky, na, na omše vlastne, ale najmä na pohoreby, keď bola strašná zima. Áno, to boli moje chuťovky. <laughs> Hlavne v zime. Keď bolo minus 27 na pamätám. No a ako, boli aj také príhody rôzne, však neviem, či nám môžeš porozprávať. V súvislosti s týmto vždy, keď nám rozprávaš o tom aj, aj pri stole, že <laughs> keď, tie prvé roky, uh, oni tak nás upevnili hej, na tej našej ceste, lebo neboli jednoduché, áno, boli sme na tej malej fare, častokrát bola zima, mh, veľa vecí takých, ktoré sme museli prekonať. Pamätáš, že ty si spával dokonca vonku v Unimobunke. No, aj. porozprávaj, aké to tam bolo v tej Unimobunke. <laughs> No tak uh, inak tie unimobunky idú teraz do mody, tie kontajnery <laughs> vymysleli Slováci, takže <laughs> také prorocké to bolo, ale ona nebola ešte zateplená takže mali sme tam mráz aj vo vnútri, mm -hmm. keď som dýchol, tak mi išla para z úst <laughs> a pamätám sa uh, sme tam boli dvaja, ešte jeden môj spolubrat Sergej pozdravujem ťa, <laughs> serioža z Bieloruska. No a ten mal taký ruský výcvik. Hej. A ráno, keď sa mi nechcel stávať o 5, keďže taká bola norma o 5 vstávať aj v sobotu, nedeľu, tak zo mňa len strhol perinu a ja som vyskočil od zimy a začal som klikovať, aby som sa zohrial. A, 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 a viem, že pri tom klikovaniu som si hovoril ešte jeden deň, že ešte jeden deň vydržím tu v tejto unimovbunke. Mm -hmm. Tak to trvalo mesiac, tak som si hovoril ešte mesiac, potom prešli tri mesiace, tak vydržím pol roka, mm -hmm. rok. A potom som si povedal, no ešte vydržím dva roky a potom som sa dostal do domu. Ja kameného tiež, starý storočný kamenný dom. Takže <laughs> už, pomýšili, už hej. to bolo lepšie. No a tie pohreby, no, Tiež by som tak popísal tú zimu v Zlatej Itke. Mm -hmm. Častokrát nás zasnežilo, že museli tam nosiť nám chleba do Zlatej Itky. Cesta bola zafúkana. aj fara bola zasypaná snehom. O, cez plod úplne boli mantinely, trebalo robiť tunely. A v kostole kúrenie bolo o, vlastne nebolo, takže ampulky o, zamrzli s vodou, s vínom, aj víno zamrzlo. No a na pohrebe to si pamätám keď fúkal taký ľadový vietor a, a na Milana som pozeral, ktorý a, nemal ani čapicu. Ja mm -hmm. som sa tam vo vetrovke, na to som mal to biele, čo ministranty nosia, za celý klepal a, a tam vlastne vám sopel nevysída rovno, ale takto. <laughs> no a viem, že to bolo veľké seba za mm -hmm. Ale na druhej strane taká pekná skúsenosť, že mm -hmm. aj toto je život. No, no. Život ale jednak aj určite to boli tie, ako som povedal, časy, kedy nás utužili, upevnili a určite je to pozbudujúce aj pre mnohých mladých, ktorí nás sledujú, lebo áno, teraz máme možno, máme tu pekný kvet, máme tu <laughs> pekný koberec, pekná hala a isto je to, je, to, je to teda najmä vďaka pánovi, a, že požehnáva, ale e, tie začiatky neboli takéto, neboli vždy také jednoduché, ale určite nás upevnili v takej vernosti, lebo sme vedeli jednu vec, že chceme ísť za pánom že ona zavolala, čokoľvek by sa dialo, či by pešalo, snežilo. Ano. bolo minus 5 alebo plus 20, tak ideme za ním. A určite uh, to dalo také pevné základy. Teraz sme v Klatove, hej. Teraz sme tu. Na sa nepýtaš. Na sny? Radšej, ne. Nebolo to plán, ďakujem, že si mi to pripomenul. <laughs> Takže, priateľa, toto musíme dať. Počkaj, to fakt chceš vedieť? Hey. nie, nie, to je sny. Ja pamätám na tvoje... Na, ja pamätám, čo... Počkaj, ale už vysielame, či to ideme na živo? Či... Už ideme na živo. Či zastrihame? A nebudeme strihať. Á, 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 ale, ale si mi pripojil. Totižto my sme s Jonathanom boli isté obdobie aj v jednej izbe a on mával také, čiže si to mal Nočné morie alebo Nie, chodil som zo sna. chodil zo sna? <laughs> chodil zo sna, <laughs> tak teda povieš, že nie som stalo. Potom, <laughs> najprv povieš tvoj pohľad, potom povieš môj pohľad, hej? <laughs> <laughs> <Ja. laughs> tak ako, ja som sa vlastne, keď som chodil zo sna, tak človek, ktorý je námesačný, tak v tej chvíli nevníma, tú nejakú realitu. Až do chvíle, keď ho človek osloví. Takže keď niekto chodí po Rímse na balkone, neoslovujte toho človeka, lebo on vtedy sa dostane do reality. A troška musí, je trak, taký preplesknutý z toho, že kde to je, čo, kde sa nachádza, mm -hmm. tak viem, že keď si ma oslovil a ja som v tej chvíli chytal stenu a realita mi išla, že som niekde inde, nejakej inej miestnosti a že prečo tu je stena? Tá drevená, hej? A som tam buchal po tej stene a ty, Jonathan, čo robíš? No ja pamätám, ale naj, aj najdruhú vec, že si nebuchal len po stene, a... ale bola jedna, ja raz v noci proste som ležal na hrete a raz... aj. Cítim, že po mne chodí som sa a ty ona tam po mne chodila a je, čo a som sa prebudil celý. Chudák bol, bol námesačný. No a druhá, pamätám, či si sa zobudila, teda si mňa zobudil, kričiať, že voda, strecha áno. je deravá, všade je voda, musíme utiecť vo. No to keby ste videli ten dom, uh, si pamätám, keď bol aj náš jeden priateľ, vysoko postavený uh, v našej obývačke, tak uh, tam sme mali také parkety, ľudovo povedané dile, ktoré boli rozožraté červami. A keď ste po nich chodili, tak riadne takto sa hýbali. Na streche bolo zateplenie slama, taká storočná. Čiže niekedy, keď niekto chodil po povale, tak riadne padal ten prach z tej povaly. No, nehovorím o vode a iných veciach, sociálnych zariadeniach. Čiže ten dom bol taký na rozpadnutie a preto sa mi to aj snívalo, že, že máme strechu normálne otvorenú, že tam tá slama prepadla, troška vysí. a, ty a si to a pamätáš nám tečie. ako dodnes, hej? Že normálne nám, že nám prší do chyži, <laughs> <laughs> jak na východze. Máš dobrú pamäť, no. Tak áno, boli to zaujímavé, boli to zaujímavé chvíle v tej zlatej hitke. Díky, že si pripomínali to udalosť, určite <laughs> sme rozosmiali viacerých ľudí teraz. Poďme teraz do Klatova, hej, prešiel čas, prešiel čas, ja to prezradím, a už som to aj spomenul, ty si kňaz. hej, Žiješ vlastne zasvetený život viac ako 20, okolo 20 rokov a boli sme spolu vlastne svetení za kňazov. Veľký dar určite pre náš život, pre tvoj život. A väčšinou, nechcem teraz hovoriť, ale väčšinou uh, kňaza si spojíme teda najmä s prípravou, teda uh, alebo s pastoračnou prácou, hej, ktorá samozrejme k tomu patrí. Ale teba, Jonatán, uh, mnohokrát zhliadnúť, okrem toho, že si pripravuješ kázeň, alebo teda... Uh, robí všetky veci, ktoré súvisia s vysluhovaním Sviatosti, tak okrem toho mnohokrát ťa vidno v traktore napríklad. Hej? V traktore ano. alebo proste máš v ruke nejakú motorovú pílu, vidno ťa v lese, hej? vidno ťa riadiť vetriesku alebo to naše iveko, nakladať drevo a tak ďalej a tak ďalej. Teraz uh, je to zaujímavé, lebo ja to prezradím, keď tu bol náš uh, otec biskup Marko, tak on uh, vlastne, uh, ho to zaujalo, hej, ho to aj, zaujalo, a uh, oce Mareka to zaujalo v tom, že uh, kniaz, ktorý pracuje tak, tak pekne, tak poriadne aj rukami, a hovoril dokonca, ja že... Ja psychicky Hej, hovoril dokonca, že kľudne by ti to aj poslal pomoc ďalších kniazov, že sa trošku tak odreagovali v tých starostiach ano. mesta, tak... Je to také zaujímavé, porozprávam trošku o tom, čo robíš, lebo je pravda, že väčšinou tých externých prác tu v klatove, to je, to je e, viac ako 3 hektáre pozemku, keď sa nemýlim, je na tebe. Je, čiže ako je to možné, že máš teda taký ten vzťah k týmto veciam? Prinieslo sa to už z detstva, z toho mm -hmm. vzťahu k prírode, a. že ty proste stále makáš vonku, hej? Tak je, je to také prirodzené u mňa a, a dosť do so, pritom aj oddychujem čo sa zdá byť možno čudné, ale čím viac robím, pracujem, tým som šťastnejší. A ten vzťah vznikol práve pri Lendaku, je ešte jedna taká osada, dolina, Bachledová dolina sa volá. Mm -hmm. Mnohí ju poznáte ako Bachledka teraz. A tam sme mali chalupu starú, kde som ako malý chlapec popri ockovi s takým malým furičkom behal a učil sa robiť maltu, vakovať, mm -hmm. prípojku plynovú sme kopali potom aj to drevo sme ťahali, riadne sme mali také vojenské opasky a železný taký drát a jeden taký fajný hrubý strom sme ťahali dolu kopcom. Čiže bolo to také normálne pre mňa robiť manuálne práce, mm -hmm. ro kopať s krampáčom napríklad, niekedy neboli malé bagriky, ktoré ti urobili rihu hneď a mm -hmm. všetko ručne trebalo. Ešte aj drevo sme pilili s tou ručnou pilečkou, takže ten vzťah tam vznikol. A som robil iba to, čo som videl robiť svojho otca. Hej. Uh -huh. A aj to dnes robím. Hej. Uh -huh. Mojo ocko bol maser, takže ten celý život pracoval rukami, uh -huh. Mal ich poriadne vypracované a nikdy sa nebal ani takej, akože v úvodzovkách, nejakej podradnej roboty. On každú robotu si vážil. Uh -huh. Čiže tu vkladové je veľmi veľká potreba na tieto práce. Uh, zatiaľ je robotníkov málo. <laughs> Povolávame aj ďalších teda, do panovej vinice. Ano, a, ten, a traktor mi veľmi pomáha pri tom. Takisto motorová píla dnes mm -hmm. sa ro robí oveľa jednoduchšie. Mm -hmm. Technika vám pomáha. A, a chodí tu aj veľa dobrovoľníkov. Mm -hmm. Napríklad otcovia rodín. Mm -hmm. Aj Mário, chcem ho pozdraviť, lebo <laughs> veľa makal, keď bola teraz uh, tá, tá prvá uh, pandémia. Mm -hmm. Uh, tak on tu chodil, uh -huh. takže veľa, veľa sa urobilo, dokonca jeho deti robili, jeho mali uh, synovia, séra. Uh -huh. uh -huh. Takže krásne vidieť takto rodinky, ako tu nám pomáhajú tiež. Áno, no, pekné. Uh -huh. A s týmto súvisí teda, lebo sme tu v Klatová, a s týmto súvisí aj jeden projekt, ktorý teraz ty si vlastne <laughs> začal, a <laughs> toto je veľmi super, lebo okrem teda dreva, traktora a tak ďalej, tak robíš aj, proste si dal myšlienku a dal si proste dokopy ten prospešný projekt. Dokonca vyšla na jednej webovej stránke o tom aj celá teda tá štúdia a aj také video pekne natočené o tebe. Povedz nám viac, povedz tým, ktorí nás počúvajú, pozerajú, o čo sa jedná, čo tu vzniklo v Klatové, teda okrem duchovných vecí, ktorým sa venuješ, aký verejnoprospešný projekt tu vzniká? Mm -hmm. No myšlienka uh, vznikla uh, skrz viacerých ľudí, mm -hmm. Aj Martinka na tom pracovala, Milan a ďalší. Uh -huh. A ja som to dostal len ako takú úlohu, že mám zrealizovať tento projekt. A... <súdňujú> Prvá línia. <súdňujú> <súdňujú> Takže bolo, bolo na tom účastných aj veľa dobrovoľníkov, dobrovoľníčiek. Takže nebolo to len o mne, aj v tom článku to vyzerá, že ako keby som to robil ja sám, ale uh -huh. na tom pracovalo možno 40 ľudí. Niektorí tiež naši známi, čo majú firmy stavebné, nám poskytli aj bager a stroje, no všetko, čo sme potrebovali, flexu a kamene doniesť. Takže dosť dosť také to bolo veľké. A, no a ten orel krykľavý, to tiež bol taká pre mňa taká rarita tu v tejto oblasti, lebo ja som väčšinou vedel o orlo, orlovi s ale raz keď sme boli na Jahodnej sa prejsť tak tam sme si všimli tabuľu, že mm -hmm. tu hniezdi niekoľko orlov krykľavých. Tak hneď som si o tom troška naštudoval, prečítal si a ma to zaujalo, keďže som ho mnohokrát videl presne nad našim domom lietať v potoku, ako na tých konároch sedí, dokonca na náš ploci sadne častokrát tento orol. Takže tá myšlienka bola perfektná. Aj, aj to, že ľudia môžu spoznať aj takéto zviera, takýto mm -hmm. druh, ktorý dokonca odlieta do teplých krajín mm -hmm. a potom zase tu prilieta. Takže je, je to také zaujímavé, že už vieme, keď, kedy prichádza zima, že už, už sa zbiehajú na oblohe, krúžia osem orlov a le, odletia si pekne mm -hmm. niekde do Afriky alebo niekde k juhu. Ale čo konkrétne vzniklo teda? Povedz nám, čo konkrétne, keď tu ľudia prídu, hej, v súvislosti s tým orlom kriklavým, čo tu vzniklo? No, vznikol taký prístrešok, mm -hmm. kde bude posedenie. Aj pre ľudí, ktorí sú aj starší, ktorí tu chodia, ktorí si doteraz nemali kde vonku sadnúť, lebo nebola tu jedna lavička, mm -hmm. takže bude tam aj stôl, kde si kľudne môžu doniesť aj svoje jedlo mm -hmm. a mať pekný výhľad uh, nielen na to prostredie tam dole, mm -hmm. je to nádherné, hlavne na jar alebo na jeseň, keď je to celé sfarbené, ale na jar, keď počuť vtáčiky, ak spievajú, tak budú si môcť tam odpočínuť mm -hmm. pod tým altánkom. A potom ešte vďaka ďalší projekt uh, sa urobila aj cestička k tomu, mm -hmm. rôzna výsadba a také úpravy no, terénne. Krásne, tak sa na to tešíme. No. Teraz je to prikryté snehom od dnes, ale i hneď ako príde jar, tak pozývame naozaj všetkých, aby prišli do Klatova si posedieť pekne v príjemnom prostredí pod takým prístrežkom novým, ktorý všetko Jonathan teda makal to, Videli sme to do, myslím, že minulý týždeň alebo pred dvomi týždňami sa to uzavrelo. Ja. Takže tešíme sa na to na jar, keď budeme môcť sledovať aj Orla klavého. Dobre Johnny, tu pozerám na Instagram, tak e, otázky tu nie sú, ale je tu veľa pozdravov, veľa lajkov a tak ďalej. Veľa, aj dokonca Andy z Bielej, z Talianska, wow. ti, ja, ti poslal smiley so srdiečkami. Takže... Keď ťa môžem prerušiť, tak Andy <coughs> je práve ten, ktorý si tu jeden o, z takých o, silných chlapov, ktorý tu najviac odmakal, hlavne v lese. <laughs> a on vie, no tým, že hraje americký futbal, tak kondičku má dobrú ale si ho pamätám, keď raz úplne vysilený ležal takto <laughs> na jednom prúdkom svahu hore na Lajoške. Mm -hmm. Takže tiež pekné zažitky sme mali s chlapcami. Super. To pozdravujeme Andyho do bielej. Tešíme sa, že dal taký čas aj pánovi, aby pomohol našej komunite v Taliansku. Je to super. Dobre, Johnny, blížime sa k záveru. Myslím si, že sme toho veľa povedali a ľudia mohli uh, dosť teraz poznať. Uh, Isto ťa už veľa poznajú, ale možno nevedeli, že máš aj takéto záujmy a že až takýto silný vzťah teda k prírode a k veciam vonku. Ty si aj dosť taký, ten ja ťa poznám teda už mnoho rokov, vieš byť dosť taký priamy, v zmysle dobrom to teraz hovorím, že vieš vždy tak, tak trafiť kliniec po hlavičke, ak sa hovorí, hej, tak jasne. Takže dám ti takú výzvu, hej, nakoniec. Čo by si, to je už také klasické, čo by si povedal mladým ľuďom, ktorí, ako som povedal na začiatku, viac ich to ťahá k displeju, uh -huh. ako ku vzťahu, napríklad ako von k prírode, alebo starať sa o niečo, alebo proste výzvon. Aká by bola tvoja motivácia pre nich? Čo, čo by im, prečo, by mali, prečo by mali nechať počítať, alebo, alebo Netflix, a ísť viac do prírody. Mm -hmm. No tak, mm, ako prvé ma napadlo, mi napadlo, uh, vôňa, vôňa lesa. Uh, na Instagrame máte častokrát fotky prekrásne nejakých jazier, fjordov v Norsku a, alebo niekde inde na Islande, <laughs> ale... Ale vôňu tam nemáte. Mhm. To ma napadlo ako prvé. Že keď chcete vedieť, ako vonia mach, uh, ihličie, ako voniajú rôzne druhy stromov, mhm. ako vonia zem, tak vás pozývam do prírody. <sílam> a keď nemáte kondičku, kúpte si nejaký bike, elektrobike za 7 litrov a ten vás oh odvezie po celom východe <sílam> až do Tatire. <sílam> Pekné uvolenia, máš pravdu, áno, volenia. Dobre, ja by som chcel motivovať na záver, chcel by som motivovať všetkých, ktorí ste sa dostanete k tomuto podcastu nejakým spôsobom. Pozrite sa Jonathan, veľmi rád privítajú vašu pomoc, keby ste chceli pracovať s ním a viac sa aj o nom dozvedieť, tak môžete to aj pri tých prácach, ktoré on, on robí, za ktoré je zodpovedný tu v klatové. A okrem toho, že je aj kňazom teda a má záujem veľmi silne o duchovné veci, možno počas tej práce sa môžete kľúne porozprávať, môžete možno nejakú rádu poprosiť a tak ďalej. Ja viem napríklad, že mnohí chodia za, za nám tu napríklad na spoveď, asi bude teda dobrý spovedník. E, to si nemal hovoriť. teraz, <laughs> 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 ja rady do kvátola. Ale pozývam naozaj tak, lebo dneska to môže byť takový výzvo, aj vy mladí, ktorí pozeráte a túžite, aby sa vo vás vzbudil ten vzťah k takým veciam, ako je príroda, ako je manuálna práca. A manuálna práca je veľmi dôležitá, ako sme to aj povedali, ako to hovoril otec biskup Mark, keď tu bol, pomáha veľmi na psychiku človeka, psychike, takže príďte, naozaj príďte, ozviete sa nám, napíšte nám buď na YouTube do komentárov, alebo napíšte nám na všetky možné tie adresy, ktoré máme aj na internete. My sa vám určite ozveme a budeme radi, keď prídete. Máme radi, nie? Jasne, veľmi. Je ja to, sme si čižmy a ideme. naučíme vás jazdiť na traktore a tak ďalej. Dobre, som veľmi rád, Johnny, že si prišiel. Nemal si to ďaleko. A že sme mohli takto, my to vlastne ťaháme spolu 20 rokov, aj ako kamaráti. Dokonca sme boli aj spolu svetení, tak to bol tiež taký veľký dar a teraz hovoríme aj veľa v tejto dobe o priateľstve ako priateľstvo aj pomáha prekonať samotu a prekona, prekonať e, mnohé veci, ktoré, ktoré nás súžujú vďaka korone tak keď chcete byť e, priateľmi s Jonatánom dvere máte otvorené príďte aj naučí nejakým novým zaujímavým veciam vonku Ďakujem za váš čas, e, ďakujem tebe Jonatán ešte raz a vidíme sa už čoskoro pri ďalšom diele našho K-podcastu Čaute